Mesiac marec máme už od mladých liet zapísaný v pamäti ako mesiac knihy. Azda tento prívlastok už nevnímame tak intenzívne ako kedysi, keď bolo oveľa menej možností vzdelávania a získavania informácií ako dnes, no napriek tomu má literatúra istotne stále svoje miesto v našom živote. Aj napriek dnešným ťažkým časom, knižnice stále čakajú na možnosť otvoriť svoje brány pre čitateľov. Tak je to aj s našou revúckou mestskou knižnicou Samuela Rojsa, ktorá nadväzuje na bohatú tradíciu revúckych knižníc. Prvá slovenská knižnica v Revúcej bola založená už 21. apríla 1822 na podnet revúckeho evanjelického kňaza, osvietenca, nestora slovenskej folkloristiky Samuela Rojsa. Aj keď vznikla ako školská knižnica, považujeme ju za prvú slovenskú verejnú knižnicu, lebo slúžila aj obyvateľom mesta. Hneď na začiatku mala 22 členov, ktorí založili kapitál 30 zlatých a 6 grajciarov. Mnohí z nich darovali knihy. V tom istom roku pre knižnicu zakúpili 32 kníh, o rok neskôr 41 kníh. Pri príležitosti 170. výročia založenia prvej slovenskej knižnice a 140. výročia úmrtia Samuela Rojsa z úcty k jeho životu a dielu od 17. decembra 1992 naša mestská knižnica nesie vo svojom názve jeho meno. Knižnica v Revúcej sídli v Dome kultúry od roku 1964. Odvtedy prešla rôznymi premenami. Od januára 1991 je súčasťou Mestského kultúrneho strediska v Revúcej. Skladá sa z oddelenia pre dospelých, kde je umiestnená beletria a náučná literatúra, a z oddelenia pre deti a mládež. Každoročne usporadúva knižnica pre svojich čitateľov a používateľov kultúrno-výchovné podujatia. Sú to podujatia hlavne pre deti, ale takisto aj pre dospelých a mládež. Mesiac knihy si pripomíname od roku 1955, keď vtedajšie ministerstvo kultúry ustanovilo marec mesiacom knihy na počesť výnimočného človeka našich kultúrnych dejín Mateja Hrebendu. Práve v marci 1796 sa Matej Hrebenda narodil a v marci 1880 zomrel.
šíril osvetu a vzdelanosť, pretože nadovšetko miloval knihy. Odkaz Mateja Hrebendu v šírení kultúrneho povedomia sa v knižnici Samuela Rojsa zachováva. Marec býval každoročne nabitý podujatiami pre deti a mládež, a to nie len pre Revúčanov, ale aj pre deti z okolitých obcí. Kniha je zhmotnením ľudského myslenia, ľudských predstav, poznatkov a skúseností. Je jedným z dôležitých zdrojov poznania a patrí medzi činitele, ktoré výrazne ovplyvňujú napredovanie ľudskej spoločnosti. Kultúrne národy mali a majú aj vyspelú literatúru. Aj my sa začleňujeme medzi také národy. Máme svoju históriu, svoje vlastné tradície. Keby ich nebolo, hádam by sme ani nevládali prežiť epochu tisícročnej poroby. Ostáva nám len veriť, že budúci mesiac knihy budeme prežívať spolu s našimi čitateľmi. Náš host vyštudoval dramaturgiu na VŠMU, kde teraz pôsobí ako pedagóg. Začínal v divadle Andreja Bagara v Nitre a od 2014 je dramaturgom našej prvej scény. Ako literárny autor debutoval zbierkou poviedok Ruská klasika, ktoré štylizoval ako antológiu na diela klasickej ruskej literatúry. Vydal komiksové dielo Rudo, ktoré bolo pôvodne uverejňované na facebookovom profile a prvýkrát vyšlo knižne v českom preklade v roku 2015. Rozpracovaním jednej časti Ruda je komiks Zóna. Ostatným Majlingovým knižným dielom je komiks Unesený, písaný na objednávku ako štvrtá časť edície Nežný komiks. Ale pre nás pod Muránskou planinou je to tiež Gemerčan. Narodil sa totiž v Revúckej pôrodnici a vyrastal v nedalekej dedinke Muránska Dlhá Lúka. Náš virtuálny host Daniel Majling. Dobrý večer, pán Majling. Raz, dva. Dobrý deň, počujeme sa? Áno, ja vás počujem. Dobrý deň, dobrý večer. Dobrý deň, dobrý deň. No, teším sa, že vás vidím, že sa to podarilo. Ja som sa snažil trošku zoznámiť s vašou tvorbou, ale hovorím si, že keď to má byť rozhovor o knihách a o tvorbe, možno by som sa viac zaoberal trošku tak všeobecnejšie tými vašimi názormi k tvorbe, ku knihám, k úlohe knihy alebo literatúry pre dnešnú dobu, ak dovolíte. Ja mám takéto kladenie otázok rád, keď sa položí téma a poďme sa o tom rozprávať, že to nie je nejaký ako výsluh, teda, že mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 otázky. Teda len ma potom kontrolujte, aby som sa príliš nezakecal, keď sa máme baviť o význame kníh v súčasnosti. No, ja som, možno začnem tým, že niekedy som až sám prekvapený, keď vlastne ľudia, ktorí sa aj venujú nejakej profesionálnej kritike a čítajú knihy, sú to skúsení čitatelia, tak majú až taký ostych hovoriť o nejakej význame knihy, ako keby to bolo, skôr hovoria o tom, že naozaj to najdôležitejšie čítanie každej knihy, že oni nečítajú knihy preto, aby sa tam niečo podstatné dozvedeli, ale že tam je najdôležitejšie pri čítaní knihy je nejaký pôžitok, ktorý majú vlastne z čítania, z dobre napísanej vety, z dobrej literatúry. Možno, že to je ako úplne správny názor, len
tom prípade asi, keď som nad tým tak rozmýšľal nad týmto vlastne názorom a postojem ku knihám, tak vždy mi tak napadne teda, že prečo my, keď tam ide len o nejaký pôžitok, že prečo my vlastne tým otravujeme školopovinné deti. Respektíve, či na rovnakú vyučovaciu jednotku v osnovách nemajú nárok a iné veci, kde ide len o pôžitok, ja neviem, tantrický sex, alebo degustácia vína, alebo nejaký kuchársky kurz, kde by sa dochucovala divina. A tiež je to potom, keď ide tam v tej literatúre nájsť len o nejaký pôžitok sčítania, že či naozaj nemá právo na nejakú katedru gurmánstva alebo na nejaký ateliér gurmánstva, nárok aj gurmáni na Slovenskej akadémii vied, a že by teda malo sa dať aj nejako habilitovať na docenta z nejakého, ja neviem, čo je teraz taký akož najväčší pôžitok pre zdegustovania vína, alebo z čoho. A z toho sa možno, že aj dá, to neviem. Že existuje nejaké, samozrejme existuje to znešené somelierstvo, ale či dokáže byť človek akože docent alebo profesor somelierok, je to neviem. A ja si predsa myslím, že my sme na tú literatúru mali byť vlastne náročnejší a teda chcieť možno od nej niečo viacej. Pretože pre mňa, ja by som naozaj v podstate nemal ho otravovať ňou školopovinné deti a vlastne dospelých ľudí, keby to malo byť len čisto o nejakom pôžitku. Samozrejme, že je dobre, keď aj človek vie písať a prináša to ľuďom pôžitok. Ja si naozaj myslím, že tá literatúra nemá len jeden nejaký význam, alebo literatúra môže mať mnoho vlastne pre spoločnosť veľmi užitočný vlastne poslaní a verím aj tomu, že v histórii sa to mení, že čo bolo poslaním literatúry v 18. storočí, asi je to poslanie trochu iné v 21. storočí, ale ak to mám naozaj vlastne vypichnúť aspoň to jedno alebo dve poslania, ktoré pre mňa sú veľmi dôležité a ktoré sú vlastne aj kritérium pri vlastne posudzovanie knihy, že či je dobrá, ktorú čítam alebo nie, tak možno pre mňa je kniha jedno z mála, ak nie vôbec už posledné médium, ktorým sa dá vlastne, poviem to najskôr tak, ako možno zložiť to, transcendovať. My každý jeden z nás je nejako určený tým, v akom národe sa narodil, a akú históriu má ten národ. Každý je nejako svojím náboženským alebo naopak nenáboženským prostredím určený svojou rodinou, svojím svetonázorom, tým, že či je viacej ľavičiar, či nie je ľavičiar. A sme nejako určení aj rodovo, že asi. Mnohé iné veci nás vlastne determinujú a určujú nám vlastne hranice toho nášho sveta, ako sa na svet pozeráme, ako vnímame určité problémy, ako vnímame politické, spoločenské, náboženské problémy, ako sa na to pozeráme. A kniha, a myslím, ako konkrétne beletriu, tak je jedno naozaj z mála možností, ako tieto hranice prekračovať. Ja nikdy nebudem, to vždy, keď na takýchto debatách to opakujem, že ja nikdy nebudem ženou a už vôbec nie ženou, ktorá, teda nikdy nebudem ženou v 19. storočí. Ale to, akou množinou problémov sa napríklad žena v 19. storočí zaoberala, čo pre ňu bolo dôležité a čo nebolo dôležité a čo bolo podstatné, čo nebolo podstatné, kde bola utláčaná, kde naopak možno, v čom bola naopak možno niekedy, ja teraz fabulujem, slobodnejšie ako súčasná žena, tak to môžem pochopiť a svojím spôsobom aj zažiť vďaka tej beletrii cez knihy, ja neviem, George Eliotovej, Jane Austenovej, Boženy Slančíkovej, Tim Ravy a tak ďalej. A naozaj je veľký rozdiel, či si o nejakej dobe a o nejakom probléme prečítame nejakú štatistickú ročenku alebo nejakú novinovú správu alebo nejaký politický komentár alebo nejakú vojnovú zmluvu, ja neviem, o prímeri, alebo či to zažijeme vlastne tak, ako vnímame aj my svet cez príbehy.
s ľuďmi, cez vzťahy, ktoré na dobu dáme, pretože v týchto vzťahoch sa aj tie veľké témy vlastne ako zrkadlia a tomu najlepšie teda rozumieme. A teda, že my vďaka tej beletrii naozaj, keď je to dobre napísaná beletria, tak vieme vlastne zažiť svet, ktorý nám je, ktorý je mimo tých našich daných hraníc nášho sveta, ale vieme, keď je to naozaj talentovaný spisovateľ zažiť ten, alebo spisovateľka, vieme ten svet zažiť rovnako intenzívne a niekedy v knihách dokonca intenzívnejšie, ako je tá naša vlastná a životná skúsenosť. No a keď sa vlastne uvedomíme túto napríklad funkciu literatúry, tak to je nesmierne dôležité. A zrazu to oprávnenie, že sa literatúru učia aj deti na stredných školách, je, toto napríklad pre mňa oprávňuje to že sa dostala literatúra svetová alebo slovenská do osnov, pretože v tom svete naozaj dnešnom, kde vlastne vnímať niekoho druhého, dnešný svet je vlastne sa zmenil na také boiská, to ani nie sú boiská, to sú len také zákopové línie medzi svetonázormi, medzi liberálmi a konzervatívcami, medzi jen takými ľavičiarmi, pravičiarmi. A to už tam nedochádza na 95% k žiadnemu dialogu, to sú len vlastne také prehádzovanie bomb z jedného zákopu do druhého. A preto pre mňa je ako literatúra nesmierne dôležité, že ešte tu je nejaký taký kanál, že tá literatúra napríklad oproti aj filmu alebo oproti aj divadlu, tak je naozaj najmenej vtieravá, že ten film aj divadlo vám už len tým, že to musíte vlastne na jeden dúšok všetko prežiť, prečítať, no tak film si môžete pauznúť, ale v divadle to vlastne nejde a vlastne aj film by ste mali vlastne tak pozerať nejako v celku, keď tak už len tým, že to je nejako vygradované, že vás to vlastne núti v určitom čase niečo prežívať, tak je to svojím spôsobom oveľa menej slobodné, ako keď naozaj vy dostanete v tej knihe skoncentrovaný pohľad niekoho druhého a keď na niečo narazíte, čo sa vám nezdá, tak môžete to odložiť. Tá kniha na vás netlačí a môžete si vybrať z poličky ďalšiu knihu a to, čo ste prečítali, si skonfrontovať s niečím iným a rozmýšľať o tom svete. Čiže chápem, že ste teraz vyzdvihli vlastne takú tú poznávaciu alebo zážitkovú alebo osvetovú funkciu literatúry a že to dnešné vnímanie sa dosť zhadzuje len na to zabávačské, čo možno je trendom v dnešných médiách. Ale ako príklad ste použili... Ja nemyslím to tak, že zabávacké, lebo ten použitok, ten môže byť veľmi kultivovaný. Mne len ide o to, že vlastne štúdium, ak má byť štúdium literatúry len, teraz to poviem veľmi hnusné, nejaké snobské prehlbovanie a cibrenie vlastného vkusu a uspokojovanie nejakých svojich literárnych chuťových kanálikov, tak to naozaj potom literatúra ako je pre mňa na rovnakej úrovni a možno to tak s tou literatúrou je, ako ja neviem, popíjanie whisky. No. Čiže mne keď ide, a tiež trochu sa tak ako trochu vyhraňujem voči tej osvetovej. Ja nepovažujem takú dobrú literatúru takú, ktorá je nejakým vehiklom, na ktorý dáme teda nejakú osvetu. To je nudná literatúra. Teda takto, pre mňa dobrá literatúra a aj dobrý film, aj divadelná hra hľadá limitné nejaké situácie. Situácie, v ktorých nám osveta nepomôže, pretože sú to situácie, ktoré sú... teraz opäť, aby som nebol príliš... No proste... Dobrá literatúra pre mňa nie je literatúra, ktorá opakuje nejaké v spoločnosti všeobecne prijímané pravdy, pretože to je pre mňa literatúra gíču. To neznamená, že v živote máme spochybňovať všetky pravdy. Dobrá literatúra pre mňa začína vlastne vtedy, keď sa povie, no dobré, čiarka, ale čo sa stane, čo sa stane s týmito najlepšími úmyslami, s tými hodnotami, ktorým ako spoločnosť všetci prikevujeme za určitých okolností. A teraz ten spisovateľ vlastne domýšľa. Ako sa zachováme takejto situácii. Viete, že
Neviem, ja vždy asi pri tom používam ani nie tak príklad z literatúry, ale príklad z filmu. Je taký dánsky film Hon, ktorý je vlastne o takom učiteľovi, ktorý je, a je to veľmi dobrý dramatický film, ktorý je vlastne neoprávnene obvinený z toho, že sexuálne zneužívil kamarátovú dcéru. Ale my vieme, my máme taký ako diváci objektívny prípad, tak my vieme, že ten človek to neurobil, aj keď mnohé možno také akože polodôkazy proti nemu svedčia. A ten film sa volá Hon, lebo vidíme teraz spoločnosť a my vidíme, že tú spoločnosť poháňa ako dobrá viera. Ale teraz vlastne zistujeme, kedy tá dobrá viera a dobre chcenie, aby bolo zlo potrestané, za akých okolností to zlyháva a stáva sa to vlastne honom, lynčom, honom na nevinnú osobu a lynčovaním nevinnej osoby. A to je presne, ja to používam ako príklad toho dobre, že to je film, ktorý nespochybňuje to, že zneužívanie detí je odporný zločin. Ale hovorí, že pri tých našich inštitúciách, pri tých našich metódach dokazovania toho a tak ďalej sa za istých okolností môže stať to, že tie dobré naše predsavzatia, tie dobré naše myšlienky sa môžu vlastne zvrnúť tak, že vedú až k prenasledovaniu vlastne nevinného človeka a k rozpadu trochu aj až tej spoločnosti, v ktorej to celé prebieha a k rozpadu jeho vlastne rodinných pút s jeho synom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je len nejaký taký môj komentár k tomu, že ja nechcem, aby literatúra, alebo nežiadam od literatúry to, aby plnila nejakú osvetovú funkciu. Na to sú cirkvi, na to sú zákony, na to sú pedagógovia a tak ďalej. Pre mňa je tá literatúra naozaj zaujímavá vtedy, keď skúma limitné situácie. Vlastne, keď ako keby hľadá chybné a testuje možné chybné miesta v tom našom morálnom systéme. Tak dobre, tak na tomto sa vieme zhodnúť, že je dobre v našej spoločnosti. No a čo keď sa v budúcnosti stane toto a ide vám porozprávať príbeh, s ktorým by čitateľ nemal byť akože v troch sekundách ako hotový, že vie povedať, ako to je a ako sa treba zariadiť. V podstate ako každé dobré umenie, malo by provokovať vo mne otázky na nejaké limitné, rozumiem, hraničné, extrémne situácie, ako by som konal, mohol konať alebo musel konať. Či ešte takáto skutočne hĺbajúca alebo provokujúca literatúra, či ešte sa objavuje na trhu. Či tá vizuálna generácia si sama nevyžaduje niečo iné, čoho by sa teda spisovatelia chytali. Tak pre mňa takých spisovateľov, no samozrejme, že to je nedávna minulosť takých provokujúcich alebo hĺbavých v slovenskej literatúre, ja si myslím, že dosť, že či už je to Johannides, či to je Hrús, no samozrejme teraz hovorím o vlastne generácii, neviem, ktorá sa narodila 30. 40. roky, no, Sloboda a tak ďalej, táto generácia, podľa mňa, tak tá literatúra tu minimálne ešte, neviem, pred nejakými 10. 15. rokmi vznikala. No a teraz vzniká nová literatúra. No musím povedať, že nie všetko ste, ako považujem za nejaký taký klenot, že by ma to nejako... Ale to sa práve, že myslím, že pre mňa veľa tých vecí nie je zaujímavých práve preto, lebo sa to snaží byť literatúra ako angažovaná pre dobré veci. Že tomu ani nemáte čo vytknúť, ale ani nič vás na tej literatúre nevzrušuje. Že ja si nemyslím, že v súčasnosti ako je veľa mladých autorov, ktorí by utiekali k nejakej ako oddychovej, len zábavovej, len žánrovej literatúre. Tak asi je ich dosť, ale to ja ako, nie že to nečítam, ale nenašiel som medzi nimi takých, ktorí by tak zvládli žáner, aby ma to zaujalo. Ja milujem, ja neviem, Chandlera medzi písateľmi detektívok a v podstate aj dobre napísaná žánrová literatúra dokáže byť
ja neviem, napríklad Kingovo To je jeden podľa mňa z najlepších spoločenských románov v Amerike, aké vznikli počas 20. storočia. Ale vlastne takých ľudí, ktorí vlastne píšu takúto žánrovú literatúru na Slovensku, ani tak asi nie, respektíve no to, čo som tak listoval v takejto literatúre v kníhku predstavách, tak nech mi to odpustí, ale sa mi zdalo, že to nie je vlastne žánrovo zvládnuté, že to nemá mať to, no proste, že to je, že niekto piekol ako jahodový koláč bez jahod, no, tak, alebo s nejakou náhražkou. No a čo sa týka tej akože najsúčasnejšie, tak ale ja to tiež nechcem paušalizovať, lebo tam je tiež ako veľa ako zaujímavých autorov, len to, čo mne tam ako niekedy prekáže, je práve to, že je to vlastne taká ako keby pre dobré veci angažovaná literatúra, ale písaná tak, že autor je vlastne skôr ako zoberie, už nie teraz pero druh, ale ako tvorí si notebook, tak je mu vlastne dopredu jasné, že čo je pravda, čo nie je pravda a čo tým chce povedať, k čomu chce doviesť, že je to taká literatúra veľmi didaktická, no, pre mňa. Že to nie je vlastne literatúra naozaj taká, kde vlastne by bol buď prerozprávaný príbeh alebo aj nejaká historická udalosť taká, že na jej konci tak naozaj si poviem, no tak tento človek povedal niečo podstatné, lebo prišiel na ten kas v systéme, že no ako si teraz poradiť napríklad, neviem, s touto postavou, keď myslela niečo najlepšie a napriek tomu to dopadlo zle. Že väčšinou mne vadí to, že tí súčasní autori trochu sa pohybujú v takom fantasy svete, kde zlo je zlé, hlúpe a škaredé a dobro je pekné a múdre. No a to je pre mňa ako úplne kontraproduktívne pre čitateľa, pretože a čo potom, keď sa čitateľ akože stretne v reálnom živote s niečím, čo je pekné, a hneď to stotožne aj s dobrým a múdrym. No veľa ľudí, ktorí napáchali ako úplne svinstva, boli veľmi múdri aj pekní. A naopak, no proste, že mne vadí to, keď vlastne súčasní autori v dobrej viere vlastne zjednodušujú svet. Možno by sa k tomu hodil jeden taký váš citát z roku 2015, kde hovoríte, že spisovateľ je dobrý vtedy, keď sa vo svojom diele pohybuje na hranici seba škandalizácie. Ako príklad uvádzate Ruda Slobodu, že teda písal len o tom, čo mal skutočne prežité. Podobne hovoril Rufus, že píš len vtedy, keď skutočne musíš, keď nemôžeš inak. Či to nie je aj o tej takej jednak poctivom remesle a jednak samozrejme nažitom takom človečenstve, ľudskosti v sebe. Ale ja mám naozaj rád vlastne také písanie, kde vidieť, že ten problém, o ktorom ten autor píše, tak že ho to samého bolí. Že ho to samého zrýza, že to je vlastne písanie, ktoré je poháňané nejakým vnútorným ohňom nejakých vlastných pochybností a zúrivosti a neviem čo ono. Pýtam sa, keď sme pri tej tvorbe, či vy, keď píšete, máte na to nejaký rituál, nejaký spôsob, kedy sa vám dobre robí, ako, za akých podmienok, s kávou, s vínom? Ja som absolútne nekávový, absolútne nevínový. Ja som kakaový typ. No. Ja milujem kakao a sladké veci, no to... Ale ako veľmi, teda u mňa sa to odvíja od toho, že či
píšem nejakú dramatizáciu pre divadlo alebo divadelnú hru pre divadlo, alebo či píšem, ja neviem, poviedku alebo komiks. Pretože ja to veľmi striktne vlastne delím. Mm-hmm. A pre mňa ten komiks a beletria je niečo oddychové. Čo je mi jedno, že či to bude trvať 5 rokov, či to bude trvať 10 rokov, tam si nedávam žiadne vlastne limity. To je pre mňa ako doplnková disciplína, ako doplnkový šport pre futbalistov je lyžovanie, tak tie si tam nedáva nejaké limity, že ak to nedám ten zjazd pod 30 sekúnd, no tak sa odtiaľ to nepohnem. Že to naozaj tak, ako spontánne vznikajú nápady, nejak sa nabaľujú nad seba, vzniká nejaký text, odložím ho na pol roka, po pol roku sa vrátim, okrešem to nejako, to, čo sa mi zdá aj s odstupom času nejako hodnoté, tak sa snažím rozviť, keď mi dojdú nápady, tak to zase na pol roka odložím. Čiže to je veľmi také ako lážo-plážo písanie. No samozrejme iné je to vlastne pri dramatizácii a pri písaní divadelných hier, lebo tam je samozrejme stanovený dátum premiéry, sú tam stanovené dátumy výrobnej porady, ktoré ma zavezujú, lebo to bez toho, aby bol napísaný text, nejde. No a to je už potom také... A pre mňa je dôležité vlastne dennodenné písanie, ktoré nemusí byť vôbec dlhé, to písanie môže trvať 2 hodiny, ale vlastne pre mňa je dôležité písať. Ja som človek, ktorý píše a najlepšie sa sústredí ráno, že normálne človek ráno stane, má si raňajky, posadí sa vlastne za stôl, tie 2 hodiny alebo 3 hodiny, 4 hodiny, niekedy, keď to ide, tak aj dlhšie vlastne človek robí, píše, potom to odloží, ale vie, že vlastne nemá žiadne iné ten deň povinnosti, ktoré by sa týkali písania a že vlastne všetky tie veci má čerstvo v hlave až do nasledujúceho rána. A nasledujúce ráno vie presne, kde prestal, kde bol problém a môže pokračovať ďalej. Čiže pre mňa je z tohto hľadiska najideálnejší čas písania v lete, kedy... Ja stojí škola, v divadle sa nehrá, čiže ja sa môžem vlastne sústrediť na robotu a teda najradšej píšem vlastne do obeda. A čo taká tá spisovateľská inšpirácia, nápady? Sú isté situácie alebo miesta, kde vás mimoriadne osvieti? Ja neviem, či to vôbec niekto má, tak ja som zase spisovateľ len jednej poviedkovej knihy a nejakých dvoch komiksov, no a samozrejme tých adaptácií je veľa, ale vlastne tých nápadov, ja neviem, na poviedky alebo na nejaké komiksové scenáre alebo aj na divadelné hry, tak tie nápady, tak človeka, ja nemám naozaj konkrétne miesto, ani nesprevádza to nejaký rituál, proste človek zažije nejakú životnú situáciu, to sa môže stať v električke, to sa môže stať v úplnom nejakom pude, ja neviem, že ho to len tak napadne, to sa niekedy stane vlastne pri čítaní, že človek, a to neznamená, že to je vlastne odvodené z tej knihy, ale povedzme, že nahodí nejakú situáciu, nejaký spisovateľ a v tom mozgu to nejako zreaguje tak, že človeku napadne úplne nejaký iný príbeh alebo otvorí sa nejaký nový problém. No potom tá inšpirácia alebo tie nápady, tak asi tie prvotné vznikajú takto a tých je možno tak 10%, tých 90% vlastne vzniká pri tej robote. No proste, že človek už triedi nejaký materiál alebo triedi nejaké myšlienky a domýšľa ich a príde pritom na niečo v procese toho písania, ktoré je zároveň procesom myslenia a niekde ho to zavedie a rozvinie to a napadne ho niečo nové, že vlastne už tie vety sa potom kotia vlastne ako keby same od seba, netreba čakať na nejakú inšpiráciu. A keď dostanete teda nápad mimo stola, mimo papiera, zapíšete si to alebo si to zapamätáte poctivo? No to z toho pamäťa, no nie je nič horšie, ako keď človek má pocit a niekedy to aj tak je, že dostane ako vynikajúci nápad a myslí si o ňom, že je tak vynikajúci, že to nie je možné zabudnúť. Potom na ňo zabudne a človek sa snaží niekde v pamäti vyloviť, že čo to vlastne bolo. A to sú niekedy múky
ktoré sa dajú porovnať možno len s mukami, keď si naň spomenie a zistí, že až tak geniálne to nebolo, že možno ani nestalo vôbec za to si na to spomínať. Ale ja som taký ten zapisovať, že vlastne aj keď čítam, aj vlastne svojich študentov na VŠMU k tomu vediem, že ja veľmi som rád, keď k nejakému sviatku vlastne od ľudí dostanem nejaký ten blok, nejaký ten zošit A5-kový a tých zošitov mám niekoľko, ja si tam robím vlastne poznámky. Že... Pán Majling, hovoríme vlastne v týždni slovenských knižníc. Chcel by som vás poprosiť o váš názor aj na to, aké miesto dnes pripisujete verejným knižniciam. Či ešte to má dneska zmysel? Aký je váš vzťah k ním? Či vôbec chodíte vy sám, povedzme, do verejnej knižnice? Tak ja v tom najväčšom šungu som mal v peňaženke asi preukazy, ja teraz nechcem preháňať, ale asi do 8 knižníc. Tak ja milujem, no, ja sám mám knižnicu, ktorú si budujem a pre mňa tá knižnica a to sa týka aj vlastne takých malomestských alebo až dedinských knižníc, tak to, že to je tam na kope a že človek vlastne si môže prechádzať od jednej knihy, druhej, vytiahnuť si niečo, narazí tam v knižke na niečo, čo mu pozme nerozumie alebo nerozumie historickému kontextu, tak hneď môže niekde si prejsť. Ja som nechodieval do knižníc len tak, akože vypožičať si nejakú knihu. Ja som študoval strednú školu v Tisovci a tam vždy sme končili školu, ja neviem, okolo jednej, druhej, autobus mi chodieval, tuším, okolo pol piatej, alebo kedy to chodieval, čiže ja som mal každý deň dve a pol hodiny vlastne voľna. A ja nechcem tárať, ale ja som možno 70% toho času tak trávil vlastne v mestskej knižnici. A to bolo presne to, že som prišiel vlastne do toho priestoru, tam som si sadol, veľa ľudí tam nebolo, čiže som mal pokoj a mohol som tam s knihami a vybrať si, prečítať si niečo, ja neviem, historický román, nerozumel som, ja neviem, historickému kontextu tej situácie, tak som prešiel, zobral som si encyklopédiu ľudstva a tam som si, ja neviem, vyhľadal, že o čom to vlastne píše, pochopil, zobral som si to, potom som hľadal, že vlastne, viete, tak to je, to existuje niečo také ako vášeň pre knihy, že teraz vlastne zistujete, čo v tej knižnici vôbec je a narazíte na spisovateľa, ktorého nepoznáte a teraz objavujete, že či to je nejaké apofiderný pre vás alebo je zaujímavý a je výborné, keď to robíte vlastne v nejakej spoločnosti a nejakých kamarátov, snobov, aby ste sa mali pochváliť komu, že som niečo také objavil. Čiže ja som naozaj v knižnici, keď som bol v stredoškolách, tak teda hlavne tej Tisovskej a potom, keď som bol v vysokoškolách, hlavne v univerzitnej knižnici, strávil veľmi veľa času svojho voľného. Na tej veľkej univerzitnej knižnici tam bola ešte aj taká videotéka veľmi veľká, čiže ja, keď akurát neboli na VŠMU, na filmovej fakulte, nejaké projekcie v rámci dejín svetovej kinematografie, tak som častokrát odbehol, keď som mal nejaký prestoj medzi dvoma prednáškami do univerzitnej knižnice a pozrel som si tam film, pretože mal pomerne ako bohatú videotéku naozaj toho Zlatého fondu svetovej kinematografie. Čiže pre mňa ako knižnica ako priestor, kde je ticho a nejako garantované, čo nie je garantované už teraz bytom. No, ľudí si povie, tak čo, ja to mám v byte, tak jeden sused začne vysávať, druhý neviem čo, rodina do toho, domáce zvieratá, neviem čo, že pre mňa naozaj tá knižnica tak je pre mňa mimoriadnym miestom vlastne, kde veľmi rád chodím a veľmi rád tam študujem a dokonca taká tá usilovnosť tých ostatných ľudí, ktorí tam píšu dizertačky alebo študujú niečo, tak je nákazlivá, že tak teda, že keď to oni dajú, tak aj ja teraz by som mal nejako tak. Ale je pravda, že ja som si dokázal v knižnici aj pospať, také mikrospánky, keď som bol tam naozaj, že v knižnici, ja neviem, 6 hodín, tak som
sa tváril, že študujem a pritom som si pospal, čiže nemám knižnice ako miesta, ktoré niečo miesta múdrosti, kníh, dobre napísaných vied a myšlienok veľmi rád. A teda chcel by som aspoň raz v živote vlastne zažiť nejakú takú veľkú, neviem, oxfordskú knižnicu, kde na nejakej, kde ja neviem, 20 000 zväzkov a dajú vám od toho kľúče, keď ste tam na nejakej, na nejakom rezidenčnom pobyte a vy ma, vlastne naozaj máte prístup vlastne k všetkej tej múdrosti sveta. Čomu by ste pripísali dnešný reálny úbytok čitateľov, ako to cítime napríklad aj v Revúckej knižnici? Keď človek len zoberie vlastne, že aký je odliv mozgov z Revúcej, že keď sa zoberie človek, ja neviem, takú jednu triedu gymnázia Martina Kukučína, ktorá je tam a z tých ľudí, ktorí idú na vysokú školu, že koľko z nich vlastne ostane v Revúcej potom, keď vyštudujú tú vysokú školu, tak na koľkých percentách by sme boli. No. A to jednoducho, aj tam sa strácajú. Teda keby z každej tej gymnáziálnej triedy bolo len, ja neviem, 5 ľudí, ktorí zostanú v Revúcej a ktorí čítajú, tak za 50 rokov to je, koľko? To je 250 ľudí, ktorí naviac, ktorí by chodievali vlastne do tej knižnice. Že v tej Revúcej je to možno spôsobené aj týmto, že vlastne je tam už dosť veľa rokov vlastne odliv tých ľudí, ktorí by mali byť vlastne v koniec koncov, tak ja k ním tiež patrím, čiže ja tiež, keby som bol vlastne zostal doma v rodičovskom dome, tak by som bol čitateľ. Čiže ja tiež patrím medzi tých ľudí, ktorí vlastne znižujú počet čitateľov a ľudí, ktorí sú nejako registrovaní v Revúckej knižnici. Možno by ste vedeli nejakú univerzálnu radu alebo myšlienku, ktorá by podnietila priemerného čitateľa, aby sa znovu nakopol a vybral sa do knižnice, možno aj po dlhšom čase. Že niečo tam nájde, niečo mu to dá, niečo tam objaví. Takto, ja som optimista v tom, že teraz mi vlastne napadlo, že možno to akože súvisí ten problém vlastne tých knižnica aj s tým, že bola tu a ja dúfam, že aspoň nejako sa to dá prekonať ako kríza takého komunitného života, ak to mám nazvať. Viete, že každý je zatvorený doma, že keď sa zoberiete, že ako sa žilo, ja neviem, pred 80 rokmi na dedinách, tak nemali ste ploty, alebo to mi otec pred nejakým časom rozprával, že vlastne na tej ulici v Muránskej Tlehelúke, že kto len mal bránu v 40-50 rokoch. Tie dvory boli priechodné, vojsť niekomu do kuchyne bolo úplne bežné, lebo to bol verejný priestor, len tá chyža bola vlastne to, kde mala tá rodina nejaké súkromie, ale to, že sa tí ľudia nejako stretávali a že sa dávali dokopy, že boli spolky, že boli rybári spolu, polovníci spolu, že boli spolu, ja neviem, nejakí spevokolisti, že boli fotbalisti spolu, požiarníci spolu, že existovalo takýto spolkový komunitný život, ktorý, že nebol každý zavretý, ale že tí ľudia sa viacej navštevovali, tak naozaj sa stalo, že vznikali aj nejaké také, ako ja to volám, mostrový pozitívnej deviácie, že vlastne v tej knižnici sa stretlo pár ľudí, ktorí na seba naviazali viacej ľudí. No, ja si myslím, že ja neviem, pred takými, ja neviem, 20-25 rokmi alebo koľkými, tak vlastne prišla tu taká kríza, že každý sa vlastne len staral o seba, o svoje a keď prišiel domov, tak ja tých ľudí ani nejako neodsudzujem, lebo však keď mali robotu a mali existenčné problémy, tak boli, keď prišli domov, tak boli radi, že sú radi a pozreli si telku. Ale tak ja napríklad
sledujem, že napríklad sa oproti napríklad stavu spred 10 rokmi, tak napríklad tie dôchodcovské jednoty, to, že tí ľudia, ale paradoxne, no tí starší, že majú chuť stretávať sa niekde, vyvíjať nejaké športové aktivity, turistiku, že ten, ako, neviem, či to je dobrý názov, ten spolkový život, že tak nejako sa resuscituje pomaly. A možno, že vzniknú vlastne, že dajú sa dokopy vlastne ľudia, ktorí zaujímajú divadlo a začnú sa debatovať o tom, lebo tak vždy je ľahšie vlastne fungovať z nejakej, ja neviem, undergroundovej komunite, alebo tak, a že teraz prídem za tým Jožom a vymeníme si tie knižky, alebo poviem mu. A je to aj to pre tú knižnicu dobré, že zrazu je tu nejakú podhubie nejakých čudákov, ktorí sa dajú dokopy a rozprávajú sa o knižkách a jeden pošle druhého do tej knižnice, chod si to tam vybrať, majú to tam veľmi dobré, to si musíš prečítať a potom sa budeme o tom pri píve baviť spolu s Ďurom Ferom a ďalšími ľuďmi, ktorých to zaujíma. No, nemám naozaj nejaké očakávanie, že týchto ľudí bude viac ako futbalistov alebo ľudí, ktorých, ale to, aby aspoň v nejakej forme vlastne takýto komunitný literárny život fungoval, je veľmi dôležitý. Ja som si pripravil aj taký mám to nadpísané, že opytovník. Proste také flešové, rýchle otázky. Možno by sme to mohli skúsiť, ale od vás by som tiež pokusil také flešové otázky. Jednovetové odpovede. V akej inej profesii by ste sa vedeli v živote realizovať? Animátor a historik, si myslím. To sú dve povolania, ktorými som chcel v živote byť. Kedy a kde ste boli v živote najšťastnejší? No, tak to sa zvykne povedať, že keď sa človeku narodia deti napríklad, ale ja mám tých šťastných chvíľ príliš veľa na túto otázku. Skôr keby ste sa mňa opýtali, že kedy som bol najzúfalejší, no, ale aj to by som musel teda hľadať v pamäti. Dobre, kde na Zemi alebo mimo nej by ste chceli žiť? Ja by som skúsil Nový Zéland. To je krajina zasľúbená môjho otca. On vždy o nej tak, nikdy tam nebol, vždy o nej tak, ako hovorí, že keby si mal vybrať, kde má žiť, tak žije tam. Asi som to po ňom zdedil. Ktorá vlastnosť je pre vás absolútne charakteristická? Odpoviem flešovo, ale neviem rozmýšľať flešovo v tomto prípade. Pre mňa. Flegmatizmus? Neviem, možno. Pre ktoré chyby máte najväčšie pochopenie? Napadajú mi len pravopisné, ale už ani to nie. Čiže som vedel odpustiť ľuďom, že keď obsah bol dobrý. Mm-hmm. Ale asi pravopisné. Na čo by ste chceli mať talent? Hudbu. Chcel by som byť virtuóznym gitaristom. Akú súkromnú radosť si nikdy neodopriete? Čokoládu. Ktorú historickú postavu nemôžete zniesť? A naopak, koho z histórie obdivujete? Toto je pre mňa ťažká otázka v tom, že v podstate ja mám ďaleko k nejakej na jednej strane demonizácii a na druhej k heroizácii. Že pre mňa ako dramatika sú zaujímavé vlastne najviac tie osobnosti medzi, no proste, ktoré vajatajú. Z čoho máte najväčší strach?
Mám, neviem, či je to strach, lebo vždy sa snažím byť optimistický, ale mám z takých tých všeobecných ohrození, ktoré ohrozujú civilizáciu, že to sú naozaj také veci, ktoré sa netýkajú jedného človeka alebo len mojej rodiny, ale všetkých. No, že, ja neviem, tak globálne oteplovanie je asi niečo, čo nielen mne robí nejaké vrásky na čele. Ale je dôležité to, aby to nebol strach, aby to nerobil len vrásky na čele, ale aby sme s tým niečo robili, čo je v našich silách robiť. Jasné. Kto alebo čo je najväčšou láskou vášho života? A tak v tom som taký ako úplne ako konzervatívny, že tak len neviem, či mám dať akože deti, rodičov, moju drahu na prvé miesto, aby sa nikto neurazil, no tak ale tak to sú všetko moje veľké lásky, moje krstné deti sú moje veľké lásky. Dobre. Moje vlastné deti sú obrovské lásky. Toto bude ťažká otázka pre spisovateľa. Váš obľúbený spisovateľ. No, tých je veľa a čoraz viac. Čoraz viac, jak každý rok tak vlastne pripudnú spisovatelia, ktorých si tak zamilujem, že vlastne od nich prečítam všetko, čo je k máni. Uplynulý rok to bol, priznám sa, že trochu s opozdením John Updike, ale nikdy vlastne doteraz som ho nečítal a minulý rok som prečítal od neho asi 90 kníh a Evelyn Waugh. Čiže to sú moji obľúbení spisovatelia roku 2020. Ale to je tých, ak by som sa mal vrácať k obľúbeným spisovateľom 2019, 18 a tak ďalej, až do nejakého roku 91, 90, kedy som začal čítať nejakú vážnu literatúru, tak to by bol zoznam možno 100, 150 mien. Jasne. Obľúbený maliar? Ja sa priznám, že tak sú tie veľké mená, ktoré mám rád. Mám rád veľmi Picassa, mám rád. A ja mám rád takých tých, ktorí aj maľovali obrazy, nad ktorými človek musí dúmať. Napríklad mám veľmi rád Hans Holbein mladší, ktorý namaľoval obraz dvaja veľvyslanci, tu ambasádors, je to v Národnej galérii v Londýne. A nepoznám od neho veľa obrazov, ale už len pre ten jeden je napríklad môj obľúbený. Dobre. Hudobný skladateľ? Týka sa to aj hudobných skupín? No. Mám aj obľúbených. Ja mám, milujem Erika, z tých, ktorí skladali vážnu hudbu, mám rád Erika Satieho, mám rád Arvo Perta, z tých akože súčasnejších, ale aj už klasík. No a potom z také tie, čo sa nazýva pop music, tak mám rád grunge a celú tú nezávislú americkú scénu 90. rokov. Ako najradšej trávite voľný čas? Pozerám futbal. Kde by ste chceli stráviť dovolenku? V Gemeri niekde, to je jedno kde, ale v Gemeri. Oveľa radšej ako v Alpách, na Sejšelách. A je jedno kde, či na južnom, alebo u nás hore, na severozápadnom. Ja tam najradšej trávim dovolenku. Netreba mi more, netreba mi... Pre mňa ten kraj je vzrušujúci, no. Napríklad veľmi rád chodívam na Lipovec, čo je od Drienčanca, ide cez Sliske vlastne do dedinky, ktorá je na takom vršku a tam je vlastne taká pre mňa strecha Gemera, lebo naozaj tam je panoramatický 360 stupňový vlastne výhľad, kde človek vidí Klenovské vrchy, vidí Stolické vrchy, vlastne vidí celý Gemer. Tam mimoriadne rád chodívam. Ale vracaj tu len vlastne, keď si ide človek od Revúcej na Tornalu dole a ja neviem, odbočí na Kameňany a Priehradzany, tak ja sa veľmi rád tu len vlastne tými dedinkami. A mám rád vlastne a mimoriadne rád mám tu
tú oblasť vlastne medzi Muránskou a Rimavskou dolinou, vlastne Lukovištia, Kraskovo, Kijatice, dole až k Drienčanám, to úplne milujem. Dobre, pán Majlí, ďakujem vám veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem z Revúcej. Ďakujem. Dobre, veľa zdravia. Dovi.